Dobrý podvečer vám prajem. Ani ne z pódy, ale z podpódia, nebo jak to nazvat. Moje jméno je Patrik Dekan, jsem sprievodcom cestovnej kancelárie Periskop Skandinávie, které logo vidíte před sebou. Ďakujem vám, že jste přišli v takový krásný deň, kedy vonku nám pučí jar, alebo čo to chce byť. To bude skoro už leto, čo je tam vonku. No zajtra sa to možno trošku zase zmení na tú jar. A škandinávská spoločnosť vám príde porozprávať niečo o typickej škandinávskej destinácii, ako je Maroko. Tak to je taká prvá úsmevná záležitosť na nás v tejto chvíli, pretože roky sa tvárime ako najväčší škandinávskí špecialisti na československom trhu. To slovenskom v tomto kontexte asi má zmysel, keď počujete môj jazyk. Kedy som sa rozhodol, že všetky prednášky tento rok budú v slovenčine, pod tlakom mojich detí, ktoré už slovensky zabúdajú. A každopádne dneska uvidíte destináciu, ktorá je pre nás netypická, je relatívne nová. A žiaľ, treba dodať, že sa aj nepredala tento rok kvôli viacerým aspektom a tie termíny, ktoré sme mali v dubnu, v apríli, pretože a z môjho pohľadu je to vec aktuálnej situácie, ktorá je aktuálna v podstate z posledných mesiacov. Jednak zemetrasenie v oblasti Marrakeša a Vysokého Atlasu, jednak aktuálne rešpekt možno aj z tej islamskej časti sveta a do toho ešte pár ďalších faktorov. Takže termín, ktorý za chvíľku uvidíte, v podstate tam ešte bude náhľadový obrázok s aktuálnym termínom, čo si myslím, že aj je, hneď zápätí, tak ten žiaľ nepôjdeme, ten mal byť so mnou, mali sme odchádzať 15.4. Takže ak by ste s nami chceli do Maroka, možno Eliška bude vedieť potom na záver, ja teraz hlavy neviem, či nejaký termín máme ešte v rámci roka, trebárs na jeseň, ale nie som si úplne istý, skôr sa bude potreba sústrediť na budúci rok, rok 2025, pokiaľ budete mať záujem o túto destináciu. Tak, jak som hovoril tu na predních radách, keďže sa to streamuje na internet, tak si musím odpustiť pár vtipov, ktoré som mal pripravené ohľadom nášho najväčšieho šéfa, Petra Buriana. Každopádne ho zdravím takto na diaľku, niekam na Plzeňsko alebo niekam do sveta, kde je aktuálne. Každopádne, jedna taká dôležitá vec je, treba povedať, že Maroko je destináciou, ktorú sme začali robiť minulý rok. Mali sme pilotné dva zájazdy. Vychytali sme nejaké vstupné mušky, ktoré bolo potreba vychytať, pretože vždycky, keď začínate s niečím novým, tak to treba obrúsiť. Takže sme brúsili, čo to šlo a tento rok už sme to máme celkom vybrúsené do pekného diamantu, ale jak hovorím, žiaľ, sa to nakoniec nepredalo. Každopádne, keď sa pozrete so mnou na zhrubný popis toho, čo sa tam malo diať v Maroku, aj keď tam nie je rozpísaný konkrétny program, tak v podstate, keď sa pozriete na tú začiernenú časť, tak takéto gro, kráľovské mesta Marrakeš, Fez, výlety v džípoch v oblasti Merzougi, na ťavách, na veľbloudoch, kempúšti, ktorý máme oproti iným cestovkám, trebárs rozšírení na to, že jednak ideme smerom tam, so západom a ráno potom s východom slnka sa vraciame na obed v nejakom púštnom hoteli, luxusnom s bazénom. Takže toto je vec, ktorá je často naviac, pretože cestovky väčšinou nemajú čas 2 dní tráviť v púšti alebo poskytnúť klientom tak dlhú jazdu, čo není úplne jednoduché, uvidíte sami. Na obrázkoch každopádne máme tam potom aj prejazd Atlasu, máme tam roklinu Todra a samozrejme tie kráľovské mestá cestou. Väčšinou tá osa, aspoň ten plán na tento rok bol prílet do Casablanky, odlet z Marrakeša, alebo to garde môže byť obrátené. Každopádne potom cestou prechádzame kráľovskými mestami Rabat, Meknes, mali sme tam aj Volubilis tentokrát, rímske sídlisko Fez, prechod do púšte cez mesto Erfurt smerom na Merzougu alebo Zagoru, čo sú najvýznamnejšie púštne miesta v Maroku a potom návrat cez Atlas a Ifrán a Zru na Kvarzazád a Marrakeš na odlet. Takže
Já vám to ukážem potom ještě takto na mape, abyste viděli, jak to Maroko trošku vypadá. Pozor, je třeba si povedať a uvedomit jednu věc. Tu na to Maroko, co vidíte, tak je osekané Maroko. Chýba tam jedna věc a jedna velká část, kterou vám ukážem na další mape. Každopádně tato mapa nám stačí k tomu, abyste viděli našu trasu. To znamená, ideálny je prílet do Casablanky, pretože vidíte, že aj keď tu je diaľnica alebo cesta diaľničného typu, tak ono to zabolí trošku prekonať túto vzdialenosť, väčšinou okolo 3-3,5 hodiny. Takže príletom do Casablanky sa šetrí nejaký čas. My sme to mali tentokrát na Casablanku, pak potom sa pokračuje na Rabat, Salé, čo je také dvojmestie v podstate, jedno z kráľovských miest, a potom ďalej smerom na Meknes, Mulay Idris a Fez. Z Fezu potom sa prechádza Atlasom cez Ifran a Azru, to sú také horské mestá, ktoré nemajú vôbec marocký charakter, skôr európsky, a do púšte, takže ďalej pokračujeme na Midelt a do oblasti Sahary, cez Vysoký Atlas, ktorý vidíte hlavný hrebeň Tuna, potom tu máte Anti-Atlas a potom Tuna ešte v oblasti severu pohorie Rif. A také divoké pohorie, kam zatiaľ nejazdíme. No a z púšte cez Ar-Rašidiu po Erfurt, kde absolvujeme v podstate oblasť Sahary, také to gro, ktoré potrebujete zažiť v Maroku, tak sa vraciame potom vrchnou alebo spodnou, najčastejšie vrchnou na Tinerhir, údolím Todry a na Gvarzazad a Marrakeš, potom na odlet. Čo sa týka obrázkov, ktoré uvidíte, tak z výletov, ktoré sme robili v minulosti pre inú cestovnú kanceláriu, čo bol aj dôvod, prečo som sa snažil to Maroko trošku dotiahnuť do periskopu, že tam nejaká tá skúsenosť bola, tak samozrejme atraktívne oblasti sú oblasť Tangeru s možnosťou prekonania Gibraltárskeho prielivu, po prípade návštevy Gibraltáru. Máte tu na vlastne enklávy Septu a Melilu, v podstate španielské enklávy, ktoré sú veľmi zvláštnou súčasťou španielského kráľovstva na africkom území. Veľmi zaujímavou históriou. No a samozrejme potom veľmi zaujímavé mesto od Marrakeša, samozrejme je ich tam spousta ďalších, ale v rámci toho programu, čo máme, tak sú ešte absolvovateľné Savíra, ktorá je z Marrakeša takhle dostupná, a potom uvažujeme aj nad termínom do budúcna v podstate takého rozšírenia o pobyt v Agadire, kedy by bol poznávací okruh za nami a trebárs by sme potom poskytli ľuďom 3-4 dní trebárs relax v Agadire, ktoré je významným relaxačným sídlom u Atlantiku. Takže takto vypadá trať. Tu vidíte v podstate Alžírsko ako suseda, s ktorým najmä v oblasti Sahary nie sú vôbec vysporiadané hranice a sú často veľmi nejasné a tie vzťahy sú hodne napäté. No a keď už hovorím o tom napätí, tak vám ešte ukážem tú druhú mapu. Tá vypadá takto. A v podstate tu vidíte oblasť západnej Sahary. A oblasť západnej Sahary je miestom, o ktorom sa v podstate Maroku nemôžete debatovať s nikým. Najmä nie s vládnymi zložkami, s nikým, kto predstavuje nejakú výkonnú moc, pretože je to v podstate zapovedená oblasť, ktorá, vidíte, jednak riedku osídlenosť, cestná sieť sa ťahá iba popri Atlantiku. Mesta ako Lyon a Dakla sú významné treba z hľadiska nejakých športov, najmä surfingu, ale cestovať do tejto oblasti je celkom komplikované, obnáša to celkom veľkú administratívu a kontroly. A ide o to, že v podstate západná Sahara je okupovaným územím, kde Maroko si robí na to nárok, ale v podstate by malo byť pod správou hnutia, ktoré sa hovorí Polisario, ktoré nie je ani uznané väčšinou krajín v rámci OSN. A je to oblasť, ktorá je mimoriadne bohatá na fosfáty, čo je aj odpoveď na to, keby ste skúmali, prečo je tak atraktívna táto oblasť pre Maročanov a pre marockú vládu. Mimochodom, náš pán súdruh, ktorý sa možno aj vráti do nejakých čelných pozícií, Andrej, má veľmi úzke väzby práve v začiatkoch na túto oblasť Maroka, kde pôsobil v rámci ministerstva zahraničného obchodu v západnej Sahare a v Maroku samotnom. Takže západná Sahara, aby ste mali teda predstavu, že to Maroko nekončí iba tou mapou, ktorú som vám ukázal predtým. Ale dosť bolo politike. Pozrieme sa na mapu, alebo na vlajku Maroka, ktorá samozrejme obnáša zelenú farbu, hviezdu, zelená farba islámu, takže hrdo sa hlásia k islámu ako štátnemu náboženstvu. Každopádne tento chlapík to má pod palcom, volá sa Mohamed VI. Je to syn Hasana II. Jeho dedo bol Mohamed V.
Tieto mená sú dôležité, pretože budú potom nás prevádzať aj niektorými ďalšími časťami, čo sa týka rôznych zaujímavostí architektonických najmä. A tu nám vidíte na stretnutí s lídrom nejakej africkej krajiny. Každopádne Mohamed je človekom, ktorý je to kráľovstvo. Je samozrejme už od toho sa odvíja ten fakt, že ako to tam vypadá, je to pod kráľovskou mocou a tvrdým palcom, ale ten palec nie je tak tvrdý ako v prípade jeho otca Hasana, ktorý bol ešte typickým krutovládcom. Mohamed VI hodne povolil obrátky a opratie, alebo jak to povedať, čo sa týka nastavenia nejakých pravidiel, ale stále sa nedá hovoriť samozrejme o žiadnej demokracii, je to proste kráľovská krajina, kde kráľovská rodina má k dispozícii cca 13 honosných kráľovských palácov, kde nemáte žiadnu šancu ako cudzinec, ani ako domáci sa pozrieť do interiéru a vedie to tam pevnou rukou. Vidíte, akí sú jeho kamaráti, tu na napríklad Erdoğan, turecký prezident, ktorému trošku slabne pozícia aktuálne v Turecku, vidíme, jak sa to bude vyvíjať, každopádne udržuje priateľské vzťahy aj s týmto, tu na jeho brácha, so ženami a deťmi. Vidíte, že má aj syna, takže ten pokračovateľ rodu je tam zabezpečený v prípade Mohameda VI. Takže kráľovská rodina, ako má byť, ako z pohárok tisíc za jednej noci. Samozrejme, tu nás sú oblečení v tradičnom odeve, ale inak ich často vidíte v oblekoch, tak ako bolo obrázky predtým. No a samozrejme, keď už hovoríme o histórii, tak je potreba zabrúsiť do mesta Rabat, ktoré môže byť prvým cieľom po štarte cesty od Casablanky, ktorú si necháme potom na záver, ako najväčšieho mesta Maroka. No a v Rabate sa nachádza slávne mauzoleum, kde jednak leží Hasan II, Mohamed V, syn ešte Mulaj Abdulaj od Hasana II. A je to veľmi populárne miesto pre návštevu aj pre domácich, nielen pre zahraničných turistov. A je to súčasťou komplexu, kde jednak stojí to samotné mauzoleum, ktoré stále stráži takáto čestná stráž. Teraz sme sa tam trafili do nejakého národného sviatku naposledy, takže celá tá plocha bola úplne obsypaná ľuďmi, boli tam akcie pre deti a malo to taký krásne svetský charakter, celá tá oblasť toho mauzolea. Každopádne toto je záber už hodne letitý, spred x rokov, asi rok 2016. Vidíte tu na Hasanovú väžu, ktorá vznikla za dynastie Almohádov. To sú vlastne prvé dve dynastie významnejšie, keď pred nimi bola ešte dynastia Idrísovcov. Nechcem siahnuť dlho do histórie, každopádne vývoj od toho 10. až do 12. storočia určovali práve dynastie Almohádov a Almorávidov. Neskôr to prevzali Merenídi, Sádovia a v súčasnosti vládnu Alavity, ktorým patrí kráľovská rodina. Treba s príbuzenstvom majú v Sýrii, kde Bašar Asad je takisto z alavické vetvy. Takže tu nám vidíte Hasanovú väžu. Je to zvláštnosť taká, že v podstate to, čo vidíte pred sebou, tak je nedokončená mešita, ktorá má takto obrovské stĺpy, ktoré tiež sú ako keby čiastočne rozobrané na stavebný materiál na iné miesta a nikdy nebola dokončená. Takže tá Hasanová väž, ktorá mala byť vlastne minaretom tej obrovskej mešity, ktorá sa stavala v 12. storočí, tak nebola nikdy dokončená. Nepadla v nejakom zemetrasení, proste zostala takto ako memento mori. Takto vypadá od pohľadu zo stĺpov to mauzoleum samotné, to je celkom taká kompaktná stavba. Vidíte zelenú strechu, farbu islámu. Sú to jednoduché rozpoznateľné znaky v tom islámskom svete, keď vidíte v meste pod sebou zelené strechy, tak buď je to nejaká medresa, to znamená škola islámu, alebo je to priamo mešita, modlitebňa, poprípade nejaká islamská škola alebo internát môže mať zelenú strechu, ale súvisí práve s islámom. Takže tu vidíte tiež zelenú strechu. No a takto za pekného počasia vyzerá Hasanová väža už po rekonštrukcii, kedy samozrejme sa sústredili hlavne na tie štyri steny, štyri boky tej steny, tej väže, pribudli tam nejaké obnovené vodojemy alebo skôr fontány rovno pod tou väžou. A každá strana mešity alebo každá strana toho minaretu je vždycky vyvedená v inom dizajne. Žiadna z tých stien a z tých strán nie je rovnaká. Strážca pri odchode z tej oblasti na koňoch, to je také tradičné, ktorí stoja pri vstupe alebo pri východe. A potom v tom mauzoleu sú iba vojačikovia na stráži. Tu na tí koňáci sú samozrejme atraktívni aj pre príchodzích. No a v Rabate
Nemám ho tam žiaľ na snímke, ale pribudla tam teraz jedna výšková budova, obrovský mrakodrap, taká skoro dubajská plachetnica. No a tu na iba náznak toho, že vidíte vlastne rieku Buregret, ktorá oddeluje Salé od Rabatu, preto mu hovoria dvojmestie a práve to Salé je také moderné mesto a Rabat samotný je veľmi historické mesto, jedno z kráľovských miest. Tu nás sa pozeráme z kráľovských hradie v podstate na Salé a na tú pláž, ktorá je obsypaná ľuďmi. Takže je to moc príjemná záležitosť na začiatku poznávania Maroka. Má pár častí v tom starom meste, ktoré sú vyvedené v modrej farbe. Modrá farba je najtypickejšia v Maroku pre mesta Chaouen a Savira, ktoré vynikajú práve tým modrým sfarbením. Takže je to taká náplas, pokiaľ nemáte šancu sa dostať do týchto ďalších dvoch mestečiek, práve mesto Rabat. Inak sa môžete prejsť v okolí Kráľovského paláca záhradami. Je tam nádherné staré hrobové miesto Šella, kde sa dá vidieť pár zaujímavých vecí. V tých záhradách môžete vidieť nádhernú prácu s vodou, ktorou arabská kultúra vynikala a privádzanie vody dômyselné k jednotlivým stromom, koreňom tých stromov, takže v tom boli Arabi výborní a Európania sa mali od nich čo učiť. Takže záhrady v Rabate, inak vidíte, veľká časť toho mesta je rozpadnutá, pôsobí tak ošumtelo, v podstate schátralo, je veľa vecí aktuálne v rekonštrukciách, v opravách, ale má taký práve punc takého starého polorozpadlého mesta arabského s islámskou kultúrou, pretože samozrejme je treba povedať, že pokiaľ cestujete po Maroku, nie je to žiadna čierna Afrika. Hej, to malo asi zaznieť na úvod, každopádne Maroko je krásnym príkladom islámskej kultúry, ktorá je mixom Berberov, Arabov na severe Afriky, ktorá je nad Sahelom, ešte nad Saharskou oblasťou, ktorá je relatívne v zelenom pásme, a tým pádom tá kultúra je iná, ako treba samozrejme v tej čiernej Afrike, alebo treba z južných pozícií Afriky, aj čo sa týka potom divokej zvere, samozrejme. Nejaké safari tu na nečakajte. Tu na vidíte jedno zo zavíjí. Zavíja je v podstate výraz pre hrobku významného islandského učenca. Takže Meknes, pokiaľ máte dobrého sprievodcu, ako som ja vtedy mal, tu na pána predo mnou, v tej dielabe, tak je výborné práve mať domorodca, ktorý častokrát má kľúč alebo vie sa dostať ku kľúču k miestam, kde sa bežne nedostanete. Takže jedna zo zavíjí významných miest odpočinku islamského svetca v Meknes. No a súčasťou komerčného ruchu sú častokrát tzv. Nosiči vody. Je to staroveká funkcia, ktorá vyslovene slúžila o napojení obyvateľstva v suchom meste, centre, kde neboli iba limitované možnosti na nejaké studne, tak mali takéto krásne kalichy na vodu. Na sebe majú vak, najčastejšie z kozinky jemnej, vypracovanej, ktorý slúži ako zásobný vak na vodu, kde tu nám má reálne aj vodu doteraz, ale zároveň samozrejme očakáva, pokiaľ si s ním spravíte fotku, nejaký drobný bakšiš do kapsy tu na tento dedula. Takže je to jeho živnosť a zároveň privídelek aj jednak získava nejaké drobné mince za tú vodu samotnú a jednak za fotografie s ním. Že nosiči vody. Takto vyzerá interiér tej zavíje, čo v podstate budete vidieť na ďalších a ďalších záberoch, čo sa týka stvárnenia islamskej kultúry. Nečakajte žiadne zobrazenie ľudí ani zvierat, ktorá v podstate to náboženstvo to zakazuje. Je to veľmi výjimočné, skôr sa to sústreďuje na štuk, kaligrafiu, obkladačky, ažulešus alebo ažulechos, podľa toho, aké ste krajine, a ďalšie prvky, ktoré patria k tejto kultúre. Môžete sa previesť na takejto bričke, veľmi bežný spôsob prepravy, nielen v Meknes, ale aj v ďalších kráľovských mestách. V Marakeši je to neskutočne populárne, u Koutubieu a minaretu stojí rada vozíkov, hádam 200 v rade, kde každú chvíľku niekto nasadá, odchádza, ďalší prichádzajú, takže tam je to mimoriadne populárne. Meknes, to môžete zažiť takisto. No a poďme ďalej z kráľovského mesta Meknes. Ja mám rád toto mestečko, ktoré je práve zaslúbené celkom krutovládcovi z idriskej línie, volal sa Mulaj Idris, ten panovník, ktorý na pamiatku ktorého vzniklo toto mesto, ktoré už je nedaleko
a nie je až tak ďaleko trebárs od slavného Fezu. Moc ľudí tu nezastavuje, každopádne tá krajina tam je zaujímavá, taká hornatá a výborné reštaurácie sú v tých najvyšších pasážach, kde momentálne sa nachádzame. Inak je potreba sa trošku odfiltrovať to, čo zažijete všade Maroku. Je tam neskutočný bordel. Hej. A to je proste Afrika, Ázia, ale aj Južná Európa. Ten vzťah k nejakému odpadovému hospodárstvu je trošku iný ako u nás a to je potreba toto vnímať. Hej. Takže tým pádom aj tie pachy na uliciach, zápäti vám ukážem, akého charakteru vás môžu prekvapiť. Ten lepší pach, ktorý vás môže prekvapiť, je tzv. Marocká whisky. A to je klasický mátový čaj, ktorý nemá nič z whisky. Nie je to alkoholický nápoj, je to klasický čerstvá máta marocká zaliatá horúcou vodou a veľmi silno osladená. Čo je dôležité povedať, pretože tá nadmiera cukru paradoxne spôsobuje v tom teplom počasí, ktoré väčšinou v Maroku máte, pocit osvieženia. Hej, takže ten presladený nápoj je dobré popíjať v tých horkých dňoch a ono to fakt funguje. A takí tí odborníci, čašníci vám to veľmi radi nalejú takýmto spôsobom rituálnym, kde zároveň u toho nalievania dochádza k chladnutiu toho nápoja. No a pokiaľ budete sa stravovať v Maroku, tak sa pripravte na tádžin. Tádžin je vo všetkých formách, aj keď ona sa vám potom tá chuť zlaje do jedného veľkého kari, môžete mať tádžin dneska bez mesa, môžete mať tádžin z treba z jahňacieho mesa, kozieho mesa a tak ďalej, čo si vymyslíte z kuracieho. Každopádne je to pripravované v takýchto keramických miskách, ktoré majú veľký poklop a častokrát na otvorenom ohni, kde sa to krásne dusí, preleje sa tie chute a je to fakt výborné, ale pokiaľ to jete viac ako týždeň, tak už sa tešíte treba aj na nejakú stredoeurópsku kuchyňu. Každopádne tádžin, pokiaľ ste v Maroku, tak musíte skúsiť. No a takto vypadá Mule Idris. Vidíte veľkú mešitu rovno pod sebou s minaretom a nie je jedinú v tom meste, je ich tam viacej. Každopádne, čo sa týka potom samotného centra, tak keď zídete dole z tých horných pasáží po dobrom obede, tak vás treba môže prekvapiť masna priamo na ulici v 40 stupňoch, kedy tu na tie flákoty sú obsadené muchami a všemožným hmyzom a vy si kúpite nejaký kus čerstvého bíčka alebo jahňaciny na prípravu domáceho tádžinu. Takže aj toto je Maroko a práve aj týmto je atraktívne samozrejme pre nás. No a samozrejme, čo sa týka premiéry zeleniny, ovocia, častokrát aj takého, ktorý ťažko môžete rozlišovať alebo uvažujete, čo to je. Aj keď dneska už sme cestovaní a mnoho druhov už ako keby málo čo nám ostane utajené v tom svete, už sa celkom vyznáme. Takže to je tá príjemnejšia stránka rovno oproti tomu masnému trhu. No a samozrejme, čo sa týka dopravy, to mám iba kvôli tomu, pretože ešte ho vidíte v nejakom zábere, ale častokrát v srdci tých starých miest Maroka je veľmi ťažké, až nemožné, ako bude napríklad na obrázkoch vo Feze, ktorý nasleduje v zápätí, sa pohybovať nejakým motorovým prostriedkom po mestách. Takže najčastejším dopravným prostriedkom je práve oslík alebo mula, ktorí sú ovešaní neskutočným množstvom materiálu. Častokrát viem vám ľúto toho zvieraťa, na ňom aj vidíte, jak je o neho postarané, pretože niektoré kusy fakt majú predretú tú kožu, majú špatne tie popruhy, ktoré im trebárs predierajú kožu až do mesa. A nie je to úplne pekný pohľad niekedy. Naopak niektoré tie oslíky zase vidieť, že je o nich kráľovsky postarané a že to je treba jediná obživa tej rodiny a preto musia dbať aj o zdravie toho zvieraťa. No ale poďme z Meknes do smerom na Fes a cestou. Máme teraz už čas na to, jak sme rozšili trošku ten zájazd o jeden deň, na to, aby sme sa zastavili vo Volubilis, čo je jeden z dôkazov rímskeho rozšírenia ríše práve tady v Severnej Afrike. A Volubilis je nádherný príklad práve tej rímskej architektúry, kde v podstate nájdete Fórum Románum, centrum mesta, nájdete lázne, nájdete tam nádherné mozaiky, ktoré tu nám vidíte kúpele v podstate, časť tých kúpelov, kde stekala nádherne teplá voda na sedačky, kde ste sedeli a podstupovali nejakú očistu. Všade kolem vás tam hniezdia buciany, čápy, pokiaľ by nikto nerozumel už tu na sále.
A sú tam nádherné mozaiky, kde lokálni sprievodcovia za nejaký drobný poplatok radí na tajňačku vyťahnú flašku s vodou, ktoré majú spravenú v dierku, v nejakej plastovej a postriekajú tie mozaiky, pretože nemali by to robiť, ale keď sa im to podarí, bez mimo dohľadu nejakého strážcu areálu, tak tie mozaiky neuveriteľným spôsobom ožijú pred vašimi očami. Takže a vám v podstate rímska história tu na vyrastie a je to neuveriteľné, nádherné miesto, Volubilis. Je to napomedzi medzi mestami Rabat a Fes, na trase v podstate s krátkým odbočením, vo veľmi príjemnej zelenej krajine. Áno, častočne jo, ale mnoho je pôvodných a poničených, niečo obnovili, takže není to ako keby úplne bezzásahové miesto. Jo, tu na, takisto vidíte aj na tých stĺpoch, že je to čiastočne dolepené. Každopádne je neskutočné, v Maroku vás bude stretávať obrovská spústa čápov, bocianov, ktorí hniezdia na tých najluxusnejších miestach, na hradbách bývalých kráľovských palácov, rozvalinách, ale táto množstvo je úplne neuveriteľné. Takže Volubilis. No a poďme sa pozrieť do krajiny, ktorá je okolo Volubilis, čo práve ja porovnávam s aktuálne veľmi populárnym Ománom, kedy Omán sa vezie posledných pár rokov na neuveriteľnej vlne záujmu a pre mňa, po tom, čo som ho absolvoval, tak mi príde, akože to je jedna veľká kamenitá púšť z vády, kde sa stretnú všetci a po prípade Salalahom, ktorý už trošku zapadá do subtropov a je trochu zelený, ale inak je to hodne kamenitá púšť, tak to Maroko práve v tej severnej pozícii je veľmi, veľmi zelené a veľmi príjemné. Takže toto je jeden z obrazov marockej krajiny v blízkosti mesta Fes. No a keď sa k nemu budeme približovať, tak budete vidieť aj hromadu políček, ktoré samozrejme môžu byť dôležité aj pre nás, Európanov, pretože častokrát produkty, ktoré sa dopistujú v Severnej Afrike, tak skončia podobne ako z Almérie, z Andalúzie, z Južného Španielska na našich stoloch, treba v podobe rajčátok, okuriek, paprik a podobne. Takže i tu je to možné. No a tu je Hasan, jeden z najlepších sprievodcov na mesto Fes, ktorého poznám. Úžasný chlap, úžasne vzdelaný človek, výborne jazykovo vybavený. Mimochodom, po tom, čo človek už má niečo nacestované a môžem trochu porovnávať, tak mám pocit, že Maročania sú jedni z najlepšie jazykovo vybavených národov na svete. Neviem, čím to je, ale bežne na ulici sa vám stane, že sa s domorodcom domluvíte 4-5 jazykmi. Alebo aspoň v základných frázach, čo je neuveriteľné. Že tu na Hasan je jeden práve z tých príkladov a tu nám vchádzame do opevnenia starého mesta Fes, ktorý je bezosporu pre mňa najväčším, a nielen pre mňa, najväčším historickým pokladom Marockého kráľovstva. A je dobré mať takéhoto človečíka k ruke, pretože môžete tam byť x krát, ale keď vám poviem, že sa uvádza v určitých análoch, že starý Fes obsahuje až viac ako 9000 starovekých uličiek, stredovekých, ktoré neobsahujú žiadnu dopravu automobilovú, už len zo svojej podstaty, že sú to malé krivolaké uličky, kde to auto proste maximálne nejaký moped prejde, ale hlavne oslíci, tak stačí vás tam 5 krát otočiť na päte a ste doživotne stratení vo Feze. No, takže je dobré vo Feze takéhoto človeka mať. Tu je kráľovský palác vo Feze, tak to vypadá jeho čelná brána, ďalej sa nedostanete. Takže mesto Fes. No a tu sme u vstupu do náboženskej školy islámu, ktorá sa nachádza vo Feze. Takto vypadá židovská štvrť, aj keď židov už je tam pramálo v celom Maroku, to už sa dá hovoriť o počte menšom ako 1% v celom obsahu krajiny. Každopádne tu bolo židovské mesto v rámci Fezu, ktoré vynikalo takto zvláštnymi zdobnými okenicami a balkónmi, ktoré sú kombináciou dreva a kovotepeckej práce. A tu na ešte možno nejaký taký detail na jeden z tých balkónov a dopravu, ktorá sa sústreďuje na okrajoch toho starého mesta. To znamená, oni môžu dopraviť tento zboží iba na začiatku nejakých tých uličiek a potom už ďalej to prekladajú na vozíky, ako vidíte tu na pána, na oslíky, mopedy, kompletne to zaskladajú a vezú to do tých stredovekých uličiek starého mesta. Samotný Fez je dobré vidieť na začiatku trošku zhora a sú tam a dve pevnosti. My chodíme na tú južnú, Burj Sud, kde máte v podstate pohľad jednak do zelenej oblasti za Fezom, kde vidíte, jak tá krajina trošku vypadá s tými najmä olivovníkmi, ktoré sú rozosiaté v krajine, a potom samotné centrum mesta Fez, ktoré v podstate by sa dalo zhmotniť tu na do tejto oblasti. A to je práve to srdce toho stredovekého mesta, kde nemáte žiadnu automobilovú
dopravu. Potom samozřejmě obvodové cesty, vidíte, tu je dokonce cesta nějakého skoro dálničného typu s oddělenými pásmy, ale samotné město je v podstatě nepřístupné pro automobily. Takže na vrchole Burj Süd samozřejmě si můžete koupit nějakou peknou marockou čapičku na pamiatku a pozrieť sa na panoramata mesta, poprípade si to zazumovať, aby ste videli, čo všetko má zelené strechy, čo súvisí nejakým spôsobom s islámom, či už to mešity so svojimi minaretami, alebo náboženské školy islámu. Vzadu vidíte ďalej hradby stredovekého mesta, kde krásne to oddeluje práve tú stredovekú časť od toho nového mesta, ktoré už potom má vzdušné bulváry. Tak ako skoro každá marocká metropola je rozdelená práve na tú starú časť a novú časť. Tu vidíte tú oprotistojacú pevnosť, ktorá je málo navštevovaná, ten prístup tam je celkom komplikovanejší. Je to hodně zazumované na oprotivnej strane. V podstate ten fes je rozložený v takom širokom údolí. A ešte jeden detail na staré mesto. Takže úžasná metropola, kde strávite kľudne 2 dni, pretože vo Feze väčšinou spíme 2 dni a je tam čo robiť, je tam čo objavovať, pretože tých vecí je tam naňahnaných na malom priestore najviac. No a čo sa tam dá vidieť? Samozrejme klasika, keramika, kde sa potom inšpirovali aj naše južanské národy ako Španieli a Portugalci, čo sa týka kachlíkov, rôznych dizajnov, rôznych spôsobov prípravy výzdoby. Tu na Maroku stále ešte mnohokrát sa sústredujú na manuálnu výrobu, takže aj tie komplikované vzory častokrát vysekávajú ručne. Čo je neuveriteľné, kedy oni si v podstate urobia jednu veľkú keramickú platňu, na tej narysujú nejaký vzor a potom ho kompletne rozsekajú. Hej, takže to je hodne o manuálnej práci, o manuálnej výzdobe a niektoré tie veci sú fakt úžasné. Je to jedna z komodít, ktorú si v podstate z Maroka môžete priniesť. Keramiku takého nejakého marockého typu. Takže navštevujeme tu dielne, ktoré treba vyrábajú keramiku aj pre kráľovské rodiny, a podobne ako kovotepecké práce. A potom samozrejme súčasťou je to na vás, je to čisto dobrovoľné, je to súčasť práce toho sprievodcu, ktorý vás má na starosti v tých konkrétnych mestách. Asi ste to už niekde zažili, že v podstate po návšteve samotné výroby častokrát potom máte možnosť si kúpiť niečo sebou. Tu nám máte Bab al-Mansur, najslavnejšia brána vstupu v podstate do starého mesta Fezu. Tých brán je tam X, každá je inak zdobená, má inak vyvedenú kaligrafiu, inak vyvedené jednotlivé ozdobné prvky. Častokrát je tam cédrové drevo s komplikovaným vyrezávaním v tých horných častiach rôznych stavieb. No a po vstupe do toho starého mesta v podstate najdôležitejšou úlohou vždycky je uhlídať tí lidi, aby ste nestratili nejakého panáčka alebo panenku cestou, pretože to je hodne komplikované tu na potom sa dohľadať. Takže tu na dôležitosť tej skupiny je veľmi podstatná. Tu na vidíte veľmi dôležitý záber, pretože ten človek, ktorý ide oproti, kričí jedno slovo, ktoré nepočujete v inom marockom meste okrem Fezu. Je to typické pre Fez a je to výraz balak. Balak, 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 bude na vás vykrikovať tu ten pán, ktorý ukazuje prstom, aby ste mu okamžite uhli na stranu. A znamená to uhni, daj sa niekam na bok, prechádzam ja s veľkým nákladom, vidíte, čo má na sebe, plynové bomby, ktoré ide práve dodať do nejakého obchodu a okolo proste prebieha živý trh, kde častokrát mnohé stánky musia časť toho stánku zbaliť tesne pred prechodom nejakého väčšieho nákladu, aby neprišli o časť toho zboží. Najmä sa to týka stánkov s jedlom, ktoré sú na takých posuvných vozíkoch, kde sa predávajú rôzne dobroty. Každopádne vidíte tu na datle jedna z vecí, ktorú si z Maroka musíte doviesť a po prípade môžete ochutnať nejaké sladkosti, ktorými Maročania takisto vynikajú práve dosladzované trebárs s datlama. Tak, no a to, čo by ste si mali aj doviesť doma na prezutie, aby ste to mali v chodbe, tak to sú babuš. Babuš sú také typické boty, ktoré mňa fascinuje vždycky, keď som v Maroku, počet stánkov, ktorí túto komoditu predávajú. Ja to nechápem, jak sa dokážu uživiť, ale predstavte si, že len v obyčajnom Feze máte samostatnú štvrť, kde je x desiatky, nieli stovky stánkov s tými babuš, typickým marockým obutí, také nazúváky, kde môžete zdvihnúť petu, ale môžete to nosiť zošlapnuté, čo aj najčastejšie robia a sú vyvedené rôznych farbách, častokrát luxusne kožené, nestojí to úplne malé peniaze, tie luxusné kusy,
Každopádně je to velice typické pre Maroko. No a tu na jedna z náboženských škol, najslavnější náboženská škola v uprostřed města Fez, kde můžete nerušeně jednak sledovat tu architekturu, jednak tu výzdobu z těch jednotlivých prvků, od, keď se pozrieme od spodu, cez dlaždičky, cez ten sádrový štuk, až po vlastně cedrové drevo, které je v těch horných pasážách, alebo jako preklady. Plus samozřejmě na rituálné umytě nějaké fontány, po případě studně, alebo priestory na umytě, protože to by malo předcházet rituálu modlitby před islámskou modlitbou. Je důležité prostě ten proces umývania těla určitých častí. No a táto škola je výnimočná i v tom, že ona je stále aktivná, ale můžete se zároveň pozrieť do těch velmi jednoduchých ubytovní aj pre tých študentov islámu, islámskej školy. Takže stále sa nachádzame vo Feze, no a takto vypadá trebárs pohľad potom z jednej z tých izieb na to nádvorie centrálne. Hej, nemám panoramatický záver, aby ste videli, jak je to jednoduchý pokoj. Každopádne môžete fotiť x detailov od tých marockých lámp arabských po tie štuky, ktoré sú veľmi komplikované. Častokrát sa jedná o ručnú prácu. Niektoré v tých jednoduchších stavbách sú také matrice, ktoré vkladajú do tých jednotlivých a lepia to lepidlom. Takže toto je veľmi, veľmi fascinujúce na tej kultúre. No a ďalšia dielňa, ktorú navštevujeme, je Kovotepecká, kde práve vidíte tu na stene kráľovskú rodinu alebo kráľa na niektorých obrázkoch, kde človek, ktorý pracuje pre tú dielňu, práve vypracoval nejaké kusy aj pre kráľovskú rodinu. Inak to je takové úsmevné, že tá úcta k tej kráľovskej rodine, či už nariadená alebo dobrovoľná, je tak veľká, že aj obyčajný stánkar, ktorý predáva nejaké sladkosti, tak má oblepený stánok kráľovskou rodinou, že pomaly to vypadá, že sú najväčší kamaráti. A je to úplne typické pre mnohé miesta predajné, že zároveň proste tam nájdete mnoho odkazov na kráľovskú rodinu. Tu je z Fontána Nežarín, je to blízkosti práve toho Kovotepeckého trhu, jedna z najdôležitejších fontán a zdrojov vody v minulosti pre Fes, pre staré mesto Fes. Inak rieka Fes, ktorá preteká stejnomeným mestom, tak sa nedá nazvať riekou, to je brutálna stoka. Aj keď došlo k revitalizácii, úprave riečných brehov, ale to, čo v nej tečie, tak vám ukážem za chvíľu, čo je aj to dôvod. Vlastne to sú český koželužne, slovenský garbiárne, najslavnejšie spracovateľne koží, všemožných koží, od velbloudích koží cez krauské, ovčie a tak ďalej, kozie, ktoré sa spracovajú vo Fezu a sú jeden z najväčších ťahákov pre fotografov práve v tomto meste. Takže tu navidíte človeka, ktorý už častočne vypracované kože nesie na ramene. Tu nám vidíte blízkosti fontány Nežarín, práve Kovotepcov, ktorí sú takého jednoduchšieho typu a v podstate opravujú staré nádoby rodinám, keď je potreba niečo zaplechovať, urobiť nejaký nový kotol pre rodinu, tak pôsobia priamo na takom jednom veľkom námestí Kovotepcov uprostred Fezu. A vidíte, že aj slávny fotbalista Getse pre nich tu natepá, takže chudák prišiel asi o fotbalovú živnosť, tak sa vydal do Maroka. Každopádne môžete tu na bez nejakého poplatku vidieť, to nie sú ani umelci, to sú remeselníci, ktorí tu napôsobia v tejto mestskej časti. No a tu na vidíte už usmiatého pána, ktorý po vykrikovaní balak balak svoj náklad plynových bomb zložil a nechal oslíkovi vydýchnuť, dal mu potom za chvíľočku nejakú tú nošu sena, ktorú nosí zavesenú na sebe, na predčumák, aby sa najedol, napil a pokračovali vo výprave ďalej. No a tu na takto vypadajú tie slávne koželužny garbiárne vo Feze, kde pokiaľ idete na niektorú z tých terás, čo je dobre zase mať výborného gajda zo sebou, aby vedel, kde vás zobrať na lokáciu, ktorá je dobrá z hľadiska postavenia slnka, z hľadiska fúkania vetra, pretože ten odér je pre niekoho tak silný, že sa vám obracia žalúdok a pri vstupe do tých garbiární väčšinou dostávate do ruky snítku máty, ktorú si žmolíte pod nosom a snažíte sa udržať okolie nosu a dýchacích ciest v nejakom príjemnejšom odére, pretože to, čo tam na vás pôsobí zvonku, kde treba stúna tá biela časť, je hodne o holubom truse na vyčinenie tých koží. Samozrejme, vám budú tvrdiť
že sa tam používajú iba prírodné látky, prírodné farbivá. Môžeme im veriť, nemusíme, každopádne je to, alebo v podstate tu na vidíte tie žlté kože, ktoré by mali byť farbené iba šafránom. Hej. To vám bude tvrdiť každý sprievodca vo Feze. Hej. Toho šafránu by fakt museli používať na tony tu na. Každopádne je na vás, nakoľko tomu budete veriť. Každopádne na oko fotografa, návštevníka, turistu je to neuveriteľné miesto. Takže môžete vidieť teraz pár záberov, jak tam vypadá. Tu nás sú tie šafránové kože, malé. Nejaké jemné jahňacinky z mladých jahňat, ktoré patria medzi najkvalitnejšie kože, najjemnejšie. Tu nám máte tie biele káde, kde sa začína ten prvotný proces vyčinenia tých koží, kde upadávajú tie cáry tuku a dochádza k takému hrubému vlastne vyčineniu tých koží, ktoré následne potom pokračujú do tých farebných kádí, kde sa pridávajú rôzne odstiene prírodných farbív, ako tvrdia, ktoré potom ešte ručne dorezávajú vlastne zbytky tuku, okraje, špatný materiál okraju koží. A vidíte, že v tom stoja po kolená, po pás častokrát, kde nemajú ani nejaký ochranný oblek, stoja tam proste in natura s holou kožou. A máchajú, prevracajú tie kože, aby dochádzalo k ich lepšiemu spracovaniu, zmeknutiu. Pretože samozrejme sú platení potom od kvality, tu nám vidíte dorezávanie nejakých zbytkov. Nepôsobí to moc dobre na nejakého vegetariána samozrejme a ten pach nepôsobí na nikoho dobre. Každopádne zvládnuť sa to väčšinou dá. Tu nám vidíte, že už je skoro po šichte, no a keď sa stmieva, tak časť produkcie, ktorú majú hotovú, tak naložia na oslíkov, ktorých potom stretnete treba v centre mesta a s výkrikmi balak, balak im letíte na poslednú chvíľu cesty. Takže jedno neuveriteľné miesto, ktoré je celkom dostatočne zašité v rámci Fezu, že pokiaľ neviete, kde to je, tak sa to celkom ťažko hľadá. Tanneries anglicky. A je, jak hovorím, dobré byť v dobré pozícii, aby ste mali aj pekný smer na fotenie. Takže kože lužny. No a tu navidíte neúplne veselého oslíka, ktorého čaká prevoz tej hromady, ktorú vidí pred sebou niekam ďalej na spracovanie. No a poďme do Atlasu, alebo poďme ho prekročiť, pretože my budeme dvakrát prekračovať Atlas. Tentokrát sa pohneme od Fezu smerom na horské mesta, ktoré sa volajú Ifran a Azru. A tam už na vás jednak dýchne taká zvláštna atmosféra hôr, jednak sa to celkom zazelená, jednak sa to hodne zasneží a zaladní v tých horných pasážach, pretože sme v krajine, kde najvyššia hora dosahuje výšky 4167 metrov, konkrétne Jabal Tubkal, a je to najvyššia hora z celej Severnej Afriky, až po Etiópiu. Každopádne fascinujúci hreben, ktorý môžete potom pozorovať trebárs aj z metropoly Marrakeš. Takže takto vyzerá časť hrebenia Vysokého Atlasu. A ovečky, my pri Azru, kde si dáme vždy pauzu na kávičku a bude tam môcť pozorovať univerzitu, ktorá tam vznikla aj s prispením Francúzov a Britov, a kde neštudujú určite jednoduché marocké decka, ale vždy to je potomstvo smotánky. A charakter je ako nejakej francúzskej podalpskej vesničke, vyslovene v Azru a Výfran. Aj tie vily vypadajú tak európsky, ktoré sa tam nachádzajú. No ale čo je zaujímavé, tak sa nachádza v tých cedrových lesoch táto potvorka a je to makak bezocasí, ktorého by niekto z vás mohol poznať aj z Gibraltáru ako jeho jediného európskeho rozšírenia. A je to opica, ktorá sa vyskytuje v celkom zaujímavých počtoch práve v tých lesoch a blízkosti prejazdovej cesty ďalej do sahárskych oblastí. A celkom si zvykla na ľudskú prítomnosť, ale samozrejme aj na to, že turisti im občas niečo dajú. Dneska už je to viac hlídané ako v minulosti a samotní predajcovia, treba z nejakých tretiek, ktoré sú u cesty, tak ponúkajú stravu, ktorá je vhodná pre tie opice. Že nemali by čokoľvek jesť. Takže makak bez ocasí. Tu nám vidíte vytešeného juniora a moja maličkosť, tu nám práve som mu dal nejaké práve kúpené semienka od tých predajcov, ktoré, myslím, že dýňové semienka, ktoré potom dokážu celkom šikovne dostávať ten obsah z toho. Takže makaky. No a čím sme vyššie, tam prekonávame sedlo, a neviem, nemá to ani 2000 metrov,
Najvyšší bod celé trasy je sedlo Tizin Tiška, ktoré uvidíte postupom času vo výške nejakých 2200 metrov. Každopádne tu na tak vysoko nie sme, ale vidíte ešte po zime celkom dosť zbytkov snehu. No a nejakú ženu z pasteveckého kmeňa, ktorý sa nachádza v oblasti Azru, ktorá bola dohľadať nejaké stratené jahňatko a zároveň využila skupinu turistov a za fotečku potom si vypýtala nejaký drobný bakšiš. Tak smerujeme do údolia rieky Zís. Rieka Zís je veľmi suchá celá tá oblasť, iba tá rieka v podstate je to trošku zazelená, tak ako vidíte tu na, že to, čo je v blízkosti vody alebo nejakých záplavových oblastí, tak môže prinášať nečakane dobrú úrodu. Že tu na vidíte palmárium, typické palmárium s datlovými palmami, ktoré v určitom počte stačia treba na obživu jednej širokej rodiny, nejakých, ja neviem, 25-30 kusov, ale dômyselne je to spravené tak, že není iba samotná tá palma ďatlová prínosom, ale tie ďalšie patra, ktoré sú pod tými palmami, tak sú osadené inými plodinami, ktoré dokážu v podstate rásť v ich tieni. A voda, ktorá je privázaná z rieky Zís, tak krásne to celé napája a zazelená. Takže všetky tie oázy, ktoré sú okolo rieky Zís, tak dokážu prinášať prekvapivo pekné výnosy. Na to, že tá krajina je okolo jak v Utahu, keď sa pozrete na tie steny nad tými kazbami a ksarmi, ako sa volajú tieto opevnené vesnice, častokrát tak sú úplne suché. Hej, takže iba tam, jak sa hovorí, kde je voda, tam je život. Takže v údolí rieky Zís to je takto zelené a všade okolo je to proste púšť. Takže riekou Zís, od tej sa pomaly odpojíme a nakupujeme datle u týchto milých Tuaregov, kde Tuaregovia sú pôvodní obyvatelia Maroka, ktorí sú velice hrdí na to, že sú Tuaregovia. Samozrejme, dneska už neviete, kto je Tuareg a kto nie. A najmä v púštnej oblasti Sahary, kde všetci Tuaregovia sa tvária, že iba oni sú tí, ktorí sprevádzajú turistov na velbloudech, na nejakých výletoch. Každopádne častokrát sa im hovorí blúmeni, modrí muži, pretože nosia želaby také modré farby, tí tradičné obleky, ktoré majú na sebe, splývavé dlhé. A tu na tento borec už roky té predáva práve v údolí rieky Zís veľmi dobré datle rôznych kvalít. Môžete si podľa toho, koľko chcete do toho investovať, tak vždycky u neho nakúpim, pretože tie datle sa rozplývajú na jazyku. No a poďme na Saharu, medzi Blúmenou, medzi Tuaregou. A my sme zvolili na pilotný vlastne zájazd púštny kemp, ktorý sme ale obmenili teraz. Máme lepší. Každopádne aj tento bol zážitkom z viacerých aspektov. Je to záležitosť, ktorá je veľmi emotívna, veľmi zaujímavá a môže byť aj celkom náročná, pretože pohyb na tom zvierati nie je úplne jednoduchý. Samotné nasadnutie a vysadnutie je celkom dramatické, kedy ten velbloud si klakne pri zostupovaní a stupne si tak, že predne zvihne a ešte vy sedíte, takže máte tendenciu prepadať dozadu a potom následne dopredu. A keď sa vám začne posúvať tá sedlová časť s tými popruhmi do strany, tak máte celkom problém sa udržať a dostať sa naspäť. Každopádne je to obrovský zážitok. Sú tam obrovské emócie a púšť z môjho pohľadu, aj z historického pohľadu, keď sa pozriem do histórie svojej, tak vo mne vždycky zanecháva len najväčšie dojmy. To prostredie, kde nemáte nič, kde v podstate navštevujeme miesta, ktoré fakt vypadajú reálne, pretože Sahara vo svojej väčšine nie je piesočná púšť, je to väčšinou taká ako hamada, kamenitá púšť. Ale práve oblasti Zagory a Merzougi, tie dve srdcové oblasti, kam sa chodí do marockej Sahary, tak majú tento charakter. A je to niečo úžasné, najmä v naviazaní na západ a východ slnka. Takže my jednak jazdíme so západom do púštneho kempu a potom stávame veľmi skoro a raňajky sú potom až na hoteli, keď dorazíme v podstate na konci výletu. Väčšinou ten pochod trvá okolo hodiny a pol, takže 3 hodiny ste na velbloudovi v rámci celkom krátkeho časového úseku, čo není úplne málo. Väčšina expedícií to má na 10 minút ako skúsenie a taká brnkačka. Takže my sme to trošku natiahli a oplatilo sa nám to. Zatiaľ tie reakcie sú spol veľmi pozitívne. No a budete mať pár záverov z púšte, aby ste videli, tam ešte trošku vidieť civilizácia, z ktorej sa potom odíde. Tu na Agáta, jak som si ju pomenoval, tá bola veľmi výkonná, rýchla, občas išla aj do cvalu.
Každopádně aj na okraji púšte Sahary sa žije, je tam život, no a v samotnej púšti potom už väčšinou nájdete iba takých nomádov, kočovníkov, ale sú tam aj školy, proste, ktoré fungujú normálne v stanoch. Tá pôvodná kultúra Tuaregov, o ktorých sa dodnes tvrdí, že najmä severné pohorie Rif je miestom kmeňov, ktoré dodneska nepodliehajú kráľovi. Hej, že sú takí ako odbojní, bojovné kmene, ktoré si robia, čo chcú v oblastiach, ktoré sú ťažko dostupné. Každopádne tu nás sme v tej komerčnej časti, ako keby Sahary, je treba povedať, ale ten pocit z toho miesta je najmä v tom období západu, východu, jak som spomenul, úžasný. Takže tá púšť má neuveriteľný charakter a je tam prekvapivo aj život, najmä keď treba si pristanete, jedete ešte pred východom a uvidíte tam rôzne živočíchy, ktoré sa pohybujú na dunách. A môžete zvoliť rôzny spôsob prepravy, keď niekto chce aj v rámci nášho zájazdu, tak sú tam ešte firmy, ktoré poskytujú štvorkolky, motorky, kvady, také v podstate motokáry, klasické four-wheel drive, tereňáky a samozrejme velbloudy, takže je potom na vás, čo tam zvolíte. Dokonca tu na okraji u Merzougi je jedna taká malá vodná nádrž, ktorá je myslím dokonca prehradeným dielom. Každopádne, keď ste iba na tom okraji, ako tento prípad, tak tých expedícií tam uvidíte nespočet. Hej, že človeku to trošku až uberá z romantiky toho miesta, ale pokiaľ idete ďalej dovnútra tej púšte, tak v podstate to máte iba pre seba. Hej, takže tu je ten okraj, kde častokrát sa doveziete na tereňáku, urobíte krátky výlet na velbloudovi a vraciate sa potom k tomu autu a potom na svoj hotel. Čo sa týka treba z občerstvenia, tak oni vám vedia ešte pripraviť na vrchole nejakej duny podvečer práve nejaké placky na dreve, ktoré donesú vo vaku na tom velbloudovi, urobia k tomu čaj alebo kávu a to je príjemné spestrenie toho záveru dňa alebo začiatku dňa, keď potrebujete zahriať, pretože samozrejme v tých púšťach ráno môže byť celkom chlad, takže oceníte trochu teplého nápoja. Tu na Agátu vidíte, chúďa odpočíva. Takže púšť má dvojdňový priestor v našom zájazde, čo nie je úplne málo. A myslím si, že to za to stojí vždy. A aj to prenocovanie v púštnom kempe a večera s tým spojená je veľkým bonusom a zatiaľ to vnímame ako pozitívum toho celého. Tak, tu navidíte GP, kde fakt tí ľudia to vedia. Ktorí sedia za tým volantom, je potreba mať skúsenosti, vedieť, ako jazdiť autom na dunách, pretože to nie je len tak. V podstate tam jazdíte na tretinovom tlaku pneumatík a zakopať sa dokážete veľmi rýchlo. Takže ten, kto šoferuje 4x4 auto, tak musí mať skúsenosti. Takto vypadá jeden z púštnych kempov, jeden z tých jednoduchších púštnych kempov, kde máte nejaké zázemie, sociálky, sprchu častokrát, miestnosť, ktorá je spojením stanov na absolvovanie večere. No a potom, pokiaľ máte čas, tak treba skľudne aj po zatmení, ešte vyrazíte niekam. No a ubytovanie častokrát je v takých kazbách. Kazba je výraz v podstate pre stavbu z tohto pise. Pise je vlastne materiál, ktorý je ako kdeby piesok s vegetáciou uplácaný do nejakej hmoty. A tým, že tam skoro vôbec neprší, tak tá stavba v podstate prežíva krásne. A keď tam náhodou raz za čas zaprší, tak to veľce jednoducho opravia. Takže toto nie je žiadna história. To je hotel relatívne moderný, ktorý je ale vystavaný na základe starovekých predloh z materiálu, ktorý bol tu na vždycky v týchto oblastiach tradičný. No a tým, že sme na Sahare, tak v oblasti Erfutu je jedno z najlepších miest na skameneliny. Náleziska, všemo z nich trilobitov, ďalších živočíchov, trichinely, ktoré nájdete všade okolo seba. A je tam hafofiriem, ktoré sa venujú výrobe materiálu, všemožné potreby od konferenčných stolov, pred kuchynské linky, dosky a vo všetkom máte integrované tie skameneliny, nie sú to úplne lacné veci, ale zabezpečia vám, keď budete mať záujem a dostatečnú peňaženku, shipment, loďnú dopravu až dopravu na miesto určenia, precelenie. Takže
takýchto firiem, jako je Makrofosil, Kazbach, tam najdete nespočet, vďaka tomu, že sú tam neuveriteľne bohaté náleziská z kamenelín. Čo je tam ďalšia zaujímavosť, cestou na Marrakeš, alebo smerom na údolie Dadeš a Todry, tak je systém podzemných studní, ktorým hovorili Šetarach, ktoré viedli v takých zvláštnych linkách smerom na Marrakeš a viedli vodu v podzemných cestách, kde mali vykopané studne, ktoré hĺbku tu môže byť až 15 metrov pod zemí. A vy sa môžete dostať s nami dovnútra, zísť v podstate schodmi do podzemia, kde v minulosti tiekla voda. Niektoré už iba, väčšina z nich už dneska sú nefunkčné, ale pár z nich ešte funkčných stále je. Takže vlastne viedli takými kanálmi vodu smerom na mesto Marrakeš a je to veľký zážitok navštíviť tieto oblasti studní Šetara s takýmto človekom. Takto vypadajú tie kopky, vidíte, že to ide v jednej linke za sebou do toho, od toho horského pásma. Takto vypadá interiér, že už dneska tá voda väčšinou nie je, ale je to v súčasnosti veľká turistická atrakcia. Takže klíma tam je fantastická. Na to, že hore je 40-45 stupňov, na slnku aj viac, tak v tých 12-15 metroch máte neskutečne príjemnú klímu. A tu na minulosti viedla voda. Takže takto to vypadá a je to na podhorí v podstate Atlasu smerom na Marrakeš. Samozrejme, povinnosťou je kúpiť si šatku, ona sa vám aj celkom hodí, jednak na ten púštny výlet, kedy ten púštny prach a piesok je veľmi nepríjemný, takže to veľmi dobre ochráni a je potreba vnímať to, čo nosia domáci a prispôsobiť sa. A zároveň máte pekný suvenír domov, takže taký borec vám ukáže, jak to poriadne naskladať, aby vám to držalo na hlave. Vidíte, aký to je fešák. Dámy. Tak, no a poďme sa pozrieť do Erfutu. Erfut je mestečko také púštne, predsaharské, ktoré mnohé cesty sú tam ešte nespevnené, neasfaltované. Je to častokrát technické zastavenie na dobré kafe a pokračovanie ďalej do oblasti Kazieb a Ksarov. To sú vlastne výrazy pre tieto opevnené vesnice, kde budeme pomaličky putovať až tomu najslavnejšiemu z nich, ktorého názov možná niektorí z vás tušíte. A mnohé z nich sú polorozpadlé, mnohé sú udržiavané, niektoré sú národnými pamiatkami, v mnohých z nich sa stále bydlí, normálne tam prebieha čulý život, aj keď na prvý pohľad to vypadá ako totálna zrúcanina, niekde u nás by to bol nejaký stredoveký hrad, ktorý je polorozpadlý a tam tie rodiny normálne fungujú. Takže po trase pod Saharskou oblasťou, alebo pardon, nad Saharskou oblasťou je takýchto miest bezpočet. Niektoré sú krajšie, niektoré menej. Jedno z najkrásnejších miest je Tinerhir, ktorý máte pred sebou, ktorý má na svojich okrajoch práve veľmi pekné tieto kazby. Tu práve vidíte jednu z nich, časť opevneného hlinného mesta. No a zase, pokiaľ by tam nebola voda, tak ten život tam je minimálny a preto aj ten ľudský život sa tam sústredil, pretože tam bol odpredávna zdroj kvalitnej vody, ktorý napája jednak obyvateľstvo, jednak tú oázu. No a poďme do údolia Todry. Dneska už je to hodne komerčná záležitosť. Je to škoda, že je to prejazdná cesta, takže autá môžu prejsť tou Todrou, ktorá má steny až 300 metrov nad vami. Je to plné komercie, predaja kobercov, žebrajúcich matiek s deťmi, horolestov, ktorí zdolávajú tieto skalné steny Todry. Každopádne prostredie je to fascinujúce. Je nádherná soutieska, ktorá sa nachádza smerom od púšte, Saharskej púšte, smerom na Marrakeš. Tu nám máte jednu z matiek, takých kočovných tuaregov, ktorá práve došla do toho údolia s nádejou, že zarobí nejakú korunu, ktorú vyžebrá od turistov. To na predaj kobercov, takisto komodita, ktorú si častokrát ľudia dovezú, pretože niektoré, najmä tie berberské vzory kobercov sú úžasné, neuveriteľne komplikované a tá technológia vzniku a ten čas, ktorý tomu potrebuje ten umelec, je celkom náročný, takže potom vás neprekvapí často ani tá cena, ktorá nie je úplne nízka. Horolezecká oblasť takisto významná, údolie Todry. No a vidíte tu na veľké pranie, maminka, dieťa na zároch alebo vpredu, na nosítku a došla tam oprať v tých pytloch, čo má, tak má nejaké
oblečenie. No a tak to je, vypadá koniec Todry, kde sa väčšinou otáčame a ideme naspäť, pretože je to ako keby slepá zachádzka. Inak doporučenie, keby ste tam sa vybrali sami a máte dispozícii Jeepa, tak sa môžete, to je jedna z ciest, ktorá by vás dovedla až pod Jebel Tupkal, pod najvyššiu horu Maroka, v podstate na nejaký výstup. Hej, takže jedna z možností, ako prejsť práve Souteskou údolím Todry. Tak a pokračujeme ďalej. A pokračujeme k ukazbe, ktorá je absolútne top. Jednak bola, nie je to ešte ona, tu čo vidíte teraz, toto je kazba, ktorá prešla významnou rekonštrukciou. A mne sa páčila tá atmosféra podvečerná, keď tam chlapci hrali fotbal a vzadu tí beránci nad tým hradením, kde to vypadá ako fakt z pohádky z Tisíc a jednej noci. Ale my sa blížime do oblasti kazby, ktorá si zahrala aj vo filmovej tvorbe a jedná sa o miesto, ktoré už sa nachádza v tejto oblasti, aj keď to zatiaľ tak nevypadá. A tá kazba, ktorú teďka vidíte, tak to je, a teďka si musím spomenúť, pretože sa nachádzame v meste Varzazád a naskočí mi. Každopádne je to uprostred mesta znovu zrekonstruované miesto, kazba alebo chránený, opevnený dom významného vládcu tej oblasti. A každopádne je to mesto, ktoré dneska je spojené aj s jednou technologickou zajímavosťou, že vo Varzazád otvárali nedávno najväčšiu fotovoltaickú elektráreň Afriky a možno aj sveta, ktorá bude dodávať energiu 4000 dlhými kabelmi, ktoré vedú po morskom dne až do Veľkej Británie. Čo je neuveriteľná záležitosť. Práve z oblasti tohto mesta, ktoré teraz vidíte. Tak to vypadá tá kazba. Taurit, myslím, sa volá. Skúste sa pozrieť, či tam je Taurit. Malo byť názov tej kazby, ktorú vidíte pred sebou. A je to relatívne pár rokov dozadu zrekonštruované mesto, centrum mesta Varzazád, ktoré je, hovoria mu, podobne ako Marakešu, dcera púšte, pretože je z druhej strany vlastne hrebenia Atlasu. A je to veľmi zaujímavá metropola, ktorá je na rozhraní tej suchej a zelenej časti. Takže keby ste sa pozreli za mňa, tak tam je púštna časť a tu pred nami je v podstate už tá zeleň Atlasu, ktorý takto vám svieti poza hradby mesta Varzazád a hradby Taurit. Takže Varzazád. Taurit, tuto máte, že si nevymýšľam. Tak, a hneď za Varzazád sa nachádzajú dve významné hollywoodské štúdia, alebo hollywoodské štúdia, ktoré spolupracovali s Hollywoodom, majú bezpočet filmových produkcií, ktoré tu vznikli v týchto priestoroch. Môžete si tu pozrieť starú filmovú techniku, môžete sa zahrať na Asterixa, Obelixa so skalou, ktorá je vyvedená z polystyrénu. Môžete navštíviť Kleopatrin chrám, môžete sa prejsť ním, kde samozrejme zistíte, že všetko je fejkové, že sú to iba polystyrénové stĺpy, kde sa dá zmeniť design. A môžete navštíviť lokáciu, kde sa nachádza jednak Hra o trúny, Kráľovstvo nebeské a ďalšie a ďalšie produkcie, ktoré tu nám vznikali, pretože jednak to prostredie je úžasné, jednak sú tam hory, jednak je tam púštne prostredie, sú veľmi variabilní, lacná pracovná sila, takže mnoho výhod pre toto miesto. Takže bezpočet filmových produkcií a guidi, sprievodci, ktorých tam máte k dispozícii v rámci tých filmových štúdií, tak sú úžasne vtipní a vedia hromadu story ohľadom natáčania, ktoré tam prebiehalo. No a kúsok za filmovými štúdiami je odbočka na najslavnejšiu kazbu, ktorá sa volá Ain Ben Hadou, ktorá si zahrala Lawrence z Arábie vo filme a potom aj v ďalších produkciách. Teraz v blízkosti tej kazby sa stavalo, a myslím, že to už aj prebehlo, pretože tam vznikal Gladiátor 2. Tak toho točili práve tu na u kazby Ain Ben Hadou, ale už nie samozrejme s Kurtom Russellom, ten už je 60-tník s pupíkom, takže tam bude nejaká nová hlavná postava, neviem kto. Každopádne Ain Ben Hadou je jedna úžasná, zachovalá UNESCO záležitosť, ktorá je ale zároveň plná života, pretože časť rodín ešte žije priamo v tej kazbe
A ich živnosťou je to, že vlastne turistov, ktorí navštívia to miesto, to pevnostné mesto, tak zoberú na návštevu do svojej domácnosti. Takže vidíte, jak reálne žijú tie jednoduché rodiny, ktoré sú v rámci tej kasby. Môžete si to celé prejsť, tu nám vidíte nejakého zemědělce farebného oproti tomu pôvodnému obrázku. Bežne sa tam pestuje v podhradí. A každopádne je to mimoriadne turisticky navštevované mesto. Vidíte, jak vypadá rieka, ktorá tečie popod Einbernhardou. No a niekde v týchto lokalitách, smerom k tejto zvláštnej hore, bolo postavené práve to pódium kruhové na toho Gladiátora dvojku. Toto je ešte starší záber. Tak, atlas stále na dohľad. No a na vrchu hradby hniezdia čápy, môžete si to celé preliezť, nakúpiť tam suvenír, je tam mnoho obchodov s malbami, s kobercami, s plazmy, ktoré vám tam drží chlapček na ruke a očakáva, že dostane za to nejakú korunu. Takže Einbernhardou je perla starej marockej architektúry a rozhodne stojí za návštevu. Tu nám vidíte nejaké ostrorepa. Chlapec tu na a hudobníka s kobercami a na pomedzi umenia výtvarného a kobercového si tu džemuje. No a poďme za argánovým olejom a pozrieme sa do podhoria Atlasu, kde sú už nejaké spracovne. Je to dneska komodita, ktorú dámy najmä budete poznať, pretože argánový olej dneska je strašne obľúbený v kozmetickom priemysle. A Maročania sú na neho právom hrdí, pretože ten argán má hromadu zaujímavých účinkov. Ale pozor, tu nás častokrát v oblasti medzi Varzadát a Marrakešom sú iba spracovne. Iba jako. On sa tam reálne nepestuje. Tie najväčšie pestovateľské oblasti sú od Marrakešu na Savíru, na pobrežie. Ukážem vám potom pár obrazov aj z tejto lokality. Každopádne pár tých stromov tam rastie, takže ten argán tam nejaký nájdete, ale není to tá srdcová oblasť pestovania. Takže takto vypadá podhorie Atlasu aj s nejakou kráľovskou insigniou na svahoch, ktorá je veľmi častá, kde častokrát sa objavuje arabský nápis jeden král, jeden štát, jeden král, jeden boh. A vidíte tam ženy, ktoré idú po pracovnom procese, možno práve z rozbijania a mletia tých argánových orieškov zo šichty. No a my stúpame do horského sedla Tizin Tiška a to je pre zájazd najvyššie prechodové miesto. Vypadá takto, 2260 metrov, rovno na ňom, keď zastavíte, tak je tam bezpočet predajcov z kamenelín, ktoré sú zase zozbierané z Atlasu, niektoré sú spracované, niektoré sú nechané iba ako surové geódy, kde to máte spojené gumičkou, aby ste vedeli, čo na vás juchne vnútri. Tej geódy, takže veľmi zaujímavé miesto aj z tohto pohľadu a hlavne sa tu trošku schladíte, pretože klíma je tam samozrejme v tejto nadmorskej výške vyššia. No a mimochodom, tieto zábery, ktoré vidíte teraz na obrázkoch, tak boli miestom najväčšieho dopadu toho zemetrasenia, ktoré nedávno prebehlo v okolí Marrakeša, kde tie najchudobnejšie vesnice práve v oblasti Vysokého Atlasu doplatili na tie svoje práve hlinené baráčky, ktoré sa im zosypali ako domčeky z karát a potom tam bol veľmi ťažký prístup do tej oblasti. Takže mnohé miesta, aj keď došlo tam, neviem, či nedošlo aj k narušeniu tej novej silnice, ktorá tam vedie, rozšírenej. Každopádne tá vrcholová pasáž Tizin Tišky vypadá takto, takže sme vo výškach okolo 2200 metrov. Inak paradoxne najvyššie lyžiarske centrum Maroka sa nachádza relatívne nedaleko Marrakeša, volá sa Oukaj Meden, kde sa lyžuje relatívne vysoký nadmorských výškach. No a treba tu na takéto úsadlosti možná tu už nestoja v tejto chvíli. Ja som tam nebol sám od toho zemetrasenia, takže neviem, jak vyzerajú tieto úsadlosti, ktoré sa obchádzajú cestou zo sedla Tizin Tiška. Takto vyzerá argánový orech, keď je čerstvý. Má takú zelenú slupku a potom sa z toho vylúpne takýto oriešok, ktorý pripomína trošku lieskovce. V tom oriešku je potreba ho roztlcť, tam je zase semeno, ktoré vypadá skoro ako z dýne, z kvalitnej dýne, keď lúskate dýnové semienka, slané, a ten sa potom melie. A vidíte tu na vlastne mlynek, ktorý je iba klasický mlynský kameň a steká toho taká masná tekutina, ktorá potom má mnohonásobné využitie, pretože jednak sa prechádza procesom čistenia, kde časť toho produktu odchádza na kozmetické účely, časť na gastroúčely, pretože ten olej je fantastický aj na ochutenie šalátov, studenej kuchyne, pretože má fantastickú orieškovú príchuť. A čas sa využíva ako pasta, ktorej hovoria amlu a mieša sa s mandlami a s medom. Výborná vec, taká v podstate marocká nutella.
No, takže arganový orech je fakt výborný a potom z něho robí aj masážný olej trebárs, takže v různých těch farmáciách, které navštívíte, tak si můžete dopriat masáž nějaké části těla, kde samozřejmě personál očekává potom aj nějaký predaj něčeho, ale nemusíte nič kupovat. No a pojďme ďalej, už pomaly do zelenších častí Atlasu a zvažujeme se pomaličky na smerom k mestu Marrakeš, kde keď zavítáte do centra, tak vás ovalí možno ne až tak moc, protože je to symbol islámské kultury a vzor pre mnoho dalších minaretov vo světě a to je slávna veža alebo minaret Koutubia, která se nachází uprostred Marrakeša, který je matricou a predlohou nespočtu minaretov modlitebných veží, kde stojí muezín a zvolává k modlitbe 5-krát denně vo světě v islámských štátoch. Takže takto vypadá ta slavná Koutubia, čo je v podstatě takisto predmet velké ochrany uprostred Marrakeša, který je v UNESCO aj z jiného důvodu a toto námestie je v UNESCO z hlediska kulturného dědictva ľudstva, z hlediska toho, že tu na Jama Elfna, tak jako se volá to námestie, aj keď dneska už je toho méně a méně, ubúda to, ale odpradávna sa tu nás cházali nielen kupci, ale aj různí vykladači a príbehov a právě ty príbehy, které udržovali v napätí tu spoločnosť, která sa zišla okolo toho vykladača, on častokrát ten príbeh nedokončil v ten večer, dostal za to nějaký malý obnos peňazí, ty ľudia prišli na ďalší večer, aby sa dozvedeli, ako to dopadlo. Takže táto ústná tradícia má podiel veľký na tom zapísaní do dedictva UNESCO, ale dneska mám pocit, že sa to viac a viac mení práve k tej komerčnej stránke veci, takže tu kúpite od pomarančových džúsov, ktoré sú tu na tie stánky vlastne, pardon, tie sú vlastne v tejto linke, tu na potom máte obrovskú plochu jedla, kde si môžete dať treba zgrilovanú ovčiu hlavu, aj s očkom, jako delikatesou, s líčkami z ovčie hlavy, ktoré sú považované za veľmi dobré meso, z nášho pohľadu také drsné, alebo si dáte slimáky, ktoré sú varené v našťave podľa veľkosti misky, je potom cena, kde to pijete špárátkom a vypijete zbytok tú vodu ako polievku, čo nie každý dáva. Každopádne je to veľmi tradičné občerstvenie tu na tomto trhu, a ten trh má neuveriteľnú atmosféru. Tak ako som hovoril o tej púšti, tak tu je potreba byť za dňa, ale potom prísť v noci, aby ste videli, čo sa tam deje. Pretože to, čo sú tam za procesy cez deň, tak potom v noci nie sú. Pretože cez deň sú tam rôzni zaklínači hadov, predajcovia mátového čaju, a predajcovia tádžinu, samozrejme, toto je vegetariánsky tádžin s paprikou, mrkvou a bramborami sladkými. No ale večer tam potom samozrejme prichádzajú iné typy ľudí, sú tam treba s dámy pod umelým osvetlením, ktorí robia tetovanie henou a tak ďalej a tak ďalej. Takže veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi rušné miesto. Je potreba si treba na tom mieste dávať pozor aj na osobné veci. Predsa len koncentrácia ľudí tam je obrovská. Vidíte, koľko ľudí sa pohybuje na tom námestí, ale je to bezosporu živé srdce mesta Marrakeš a jeho starej časti. Takže tak toto vypadá podvečer. A tu nám vidíte predajcov práve nejakých orieškov. A vzadu za nimi sú práve s mesami, darimora a tak ďalej. Takže Jama Elfna. Tak to vypadá zeď kráľovského paláca, ktorý ale rozpadlý. To je starý kráľovský palác v Marrakeši, ktorý dneska slúži ako kultúrne prostredie a bývajú tam často rôzne výstavy, obrazy a podobne. Inak je tam veľká vodná nádrž, obvodové zdivo, ale nič moc viacej tam nenájdete. Jo, tu je tá vodná nádrž s týma amforami, vázami keramickými, ktoré sú už novším doplnkom, ale v podstate celý ten palác je v takom hodne schátralom stave. A je tam nejaká občerstvovňa tu na tej hornej časti, aby ste mali výhľad na tie zdi a samozrejme čápy, ktorí hniezdia úplne všade. Takže palác, tu nám máte jedno z tých krásavcov, ktorý vyletelo proti mne. Navštevujeme Medresu Ben Yusuf, čo je najslavnejšia škola islámu v Marrakeši, kde práve bola nejaká školná akcia, takže tam bola bezpočet školských skupín. Tu nám vidíte hlavné nádvorie, kde sa vchádzalo do jednotlivých miestností konkubín, ktoré patrili tomu vládcovi, pretože, pardon, tu nám
Medre sa bol iba nápis a tu nás sa nachádzame v baráku jedného bohatého muža, ktorý sa volá Bahia Palace a práve ten bol typický, že mal okrem manželiek, mal ešte hromadu konkubín, ktorí tu na tej miestnosti vlastne s tými dverami boli miestnosti jednotlivých tých konkubín. No a takto vypadá tádžin jahňací so švestkami, môj obľúbený, s vínom a v nejakom podniku, kde vám zaspieva, zatancuje nejaká marocká tanečnica, poprípade borci, ktorí hrajú tzv. Guana music, čo je veľmi typická muzika práve pre tých berberov z Maroka, čo je až neuveriteľné, že to vydržíte. Častokrát mám z toho hlavu ako melón ešte 2 týždne, pretože ty kastanety sú neskutočne hlučné. A on, vidíte tu čapičku, čo má na hlave s takou vrtulkou, tak on dokáže celú dobu hrania tej muziky točiť hlavou. Takže ono sa to otáča ako helikoptéra a divím sa, že nemá tú hlavu odkrútenú ako na záver, že mu ešte drží na nejakom úchyte. No a tu nám vidíte to, čo sa fotiť nesmie, alebo fotiť smie iba za poplatok. Keď na Jamal Afana fotíte hady, tak si môžete byť istí, že okamžite je u vás nejaký panáčik, ktorý od vás pýta peniaze. Pretože tí ľudia, ktorí majú na starosti hady, majú pomáhačov, ktorí hlídajú to okolie, či to náhodou niekto nefotí, netočí a tak ďalej. Takže je to krásne prepojený biznis, takže pokiaľ chcete nejakú dobrú pakobru alebo štrkáča si odfotiť, tak si pripravte nejakú mincu do kešene, aby ste mali čím zaplatiť. Predajci arganového oleja večer takto na ulici. Otázka, nakoľko tomu veriť, nakoľko to je kvalitný olej, takto z ulice. No a tu nám máte práve zhromaždenie s kohútom. Vidíte nebojacný kohút tu na oprostred, kde si k nemu prisadne za chvíľku nejaký veľmi starý deduško, ktorý bude prazvláštnym jazykom vykladať nejaký príbeh zo starých čias. A všetci ľudia mu budú vysieť na perách. Keď budete počuť potles, tak väčšinou skončí a odchádza, príde zase na ďalší večer. Takže kvôli tomuto je zapísané to námestie Jamal Afana v Marrakeši do svetového dedičstva UNESCO. Tu nás sú záhrady Menara. Je to palác jedného z bývalých vládcov oblasti, kde sa hovorí, jedna z legend hovorí, že to postavili iba pre svoje milenky, aby sa tu na v tom pavilóne mohol s nimi stretávať. Každopádne od záhrad Menara, ktoré sú na okraji Marrakeša, tak je krásne vidieť pohorie Atlasu. Takže takto máte z Marrakeša na dohľad Atlas. No a Koutubia, k tej sa dá vrátiť niekoľkokrát za pobyt v Marrakeši, pretože do mešity síce nemôžete, ale okolo sú nádherné záhrady a základy bývalej mešity, ktorá tam stávala, takže je tam zároveň archeologické nálezisko. Máte tam zase nosičov vody, ktorí sú súčasťou každého marockého mesta, ktorí sú takto pripravení na turistov. Vidíte, tam jeden už naťahuje ruku, aby dostal nejaký bakšiš. A títo už, myslím, ani vodu nemali reálne. Tí už sú iba ovešaní tými pohármi kvôli fotkám. Takže Koutubia je úžasným príkladom stredovekej architektúry islamského sveta, ktorá bola... Prosím? To nie, to je... To má... Nechcem do toho zachádzať, ono to má tiež viacero vysvetlení, ale nie je to šibenica. Nie je to šibenica, nepopravovali tam ľudí. Vypadá to tak, pripomína to šibenicu. No a čo sa týka vôni, chutí, tak stačí sa rozbehnúť podobne ako v každom arabskom svete na trh. Bezpočet čajov, korenín, veci, ktoré ani nepoznáte, navoňaných veci, ktoré iba presviežia trošku domácnosť. Záhrad, táto je treba zasvetená Yvesovi Saint Laurentovi. Dneska to už je v podstate taký... aj vďaka sociálnym sieťam, v podstate ja už tam ani nechodím, pretože naposledy tam bol taký nátresk. Na to, jak je to malý priestor, tak tam bolo toľko ľudí, že vám to ubralo nejaký dojem z toho priestoru. Ale každopádne miesto to je krásne, vyvedené v takej modrej farbe, všemožné druhy, rastlín tam nájdete a na to, jak je to kompaktné, tak je to veľmi bohaté. Takže jedna zo záhrad, ktorá sa nachádza už v tzv. Štvrti Gelis, to je nové mesto, to nebolo zďaleka poškodené tým zemetrasením, tie nové stavby všetky vydržali, tá nová vilová štvrť, Villa Novel, ale táto staré mesto utrpelo marrakešské a práve tie podhorské oblasti v tom atlase. No a poďte na krátku odbočku iba k záveru na Saviru, aby ste videli, jak vypadá toto zvláštne modré mesto. Tak ideme za takouto Toyotou, ktorá bola naložená nejakou, už ja neviem, či cibulou, alebo či to sklízeli.
a stádami ovcí, až prídete do oblasti, kde sa reálne tie argánové stromy vo veľkom pestujú a tu už vás čaká pastavec, ktorý vám vrazí do ruky jahňatko, aby ste sa vyfotili a samozrejme nie zdarma, pretože vzadu za ním, podívejte sa, je kozový strom, takzvaný kozovník a dneska už to je v podstate komerčne tak vymyslené, že tie kozy odpradávne, ako keby v tej oblasti chodili na tie argánové stromy, ale samozrejme ten prístup nemali tak jednoduchý. Pretože vyliesť po tých konároch a obžierať tie listy a oriešky samotné je celkom pre tú kozu ťažké. Takže oni častokrát nadstavia tie vetve toho stromu ešte nejakou laťkou, aby tá koza mala väčšiu oporu, aby tam dostali tých turistov, ktorí si ich prídu odfotiť a on to má ako v podstate zárobkovú činnosť. Takže tu nás si môžete poňuchňať jahňatko, potom si odfotiť kozovník a je to fakt jediné miesto v Maroku, kde také niečo stretnete práve na trase medzi Marrakešom a Savírou na pobrežie Atlantiku. Takže toto je potom bežný obraz tejto oblasti a je to fascinujúce, je to úžasné. Každopádne, kde vidíte kozy na strome. Že? No a Savíra samotná má taký modrý charakter, ale najmodrejší charakter toho mesta u Atlantiku sú lode. A tie lode, je to pevnostné mesto, má nádherné hradby, má zajímavé pobrežie, má zachovanú synagógu, ktorá dneska už není využívaná, ale môžete ju navštíviť, ktorá stojí za návštevu v tom starom meste. No a krásny pohľad na mesto je z tých starých hradieb, jednak na tú pevnostnú časť a jednak na prístav, kde sú všetky lode v modrej farbe. Takže je to významná rybárska metropola a tá modrá je úplne dominantná u tých lodí, takže priamo v tej rybárskej časti za pevnosťou si môžete dať fantastické jedlo, kúpiť si suveníry najmä z dreva, z tují, z koreňových systémov, kde robia z toho zvláštneho dreva koreňov tuji neuveriteľné predmety, ktoré majú špecifickú vôňu a farby. Tu na podstate to vidíte. Ja tam vždycky niečo kúpim, pretože to je za srandovnú cenu a to drevo má nádhernú vôňu. Tujové drevo. Treba sviecne na sviečky, na spríjemnenie atmosféry. Takže Savíra, zvláštne modré mesto s loďami, ktoré sú jak cez kopírák, s výbornou nabídkou vlastne tých rybárskych jedál, takže môžete si dať čo možné potvory, pokiaľ máte radi plody mora, priamo od zdroja a cestou si nafotiť kozy na stromoch. Takže robí sa to často práve ako jednodňový fakultatívny výlet z Marrakeša. Tu vidíte rybára, ktorému už šichta skončila. Mne za chvíľku šichta skončí takisto, pretože prichádzame do Casablanky a Casablanca, žiaľ, musím to povedať tak, ako to je, je najväčšou metropolou Maroka. Žije tam skoro 4 milióny obyvateľov, dneska už možno aj viac. Ale nemá veľmi čo ponúknuť a pár tých vecí, ktoré môže ponúknuť, je práve katedrála Panny Marie, ktorá je v secesnom štýle, Jugendstyle alebo secese, ktorá je žiaľ zatvorená teraz dlhodobo v rekonštrukcii a otázka, či ju ešte otvoria. Každopádne je to jedno zo zastavení v Casablanke. Vypadá takto, to priečelie. Ja som naposledy, ja neviem, či to bol duch, ale to, tu normálne bola modelka opretá o ten stĺb a niekto ju tam fotil. Ako fakt ženská, taká, ako vypadalo, že predváza nejaké šaty. Tak som potom rozmýšľal, či som dobre videl alebo nie. No a potom je tam place Mohamed V, čo je v podstate dedeček súčasného kráľa, kde toto námestie takisto bolo dlhodobo v rekonštrukcii, a kde je kráľovský palác, kde je sídlo armády a sídlo vládnych úradov, takže také epicentrum mesta Casablanca, vypadá to takto. Jedna z tých budov, ktorá je na tom námestí po rekonštrukcii, my sme tam mali v tomto čase celkom tak ako zamlženo. No a samozrejme, aj priamo na námestí stretnete nosičov vody. No a tým top miestom, kde sa ale schádza turistický ruch, nielen vďaka ako miestu samotnému, pretože na to potom je naviazané pobrežie, kde sú výborné možnosti občerstvenia na rozdiel od centra mesta, tak je mešita, Hasanova mešita, ktorá je siedmou najväčšou mešitou sveta, má najvyšší minaret na svete, 210 metrov. Každá strana samozrejme minaretu je iná. Tvrdilo sa, že cez presklenú podlahu môžete vidieť vody Atlantiku. Nie je to úplne pravda, pretože tam je iba taký zvláštny efekt zrkadiel a odrazu pri dobrej oblohe. Takže priamo ten Atlantik pod nohami nemáte, ale je to jedna monumentálna stavba, ktorá vyšla marocké kráľovstvo na bezmála 0,5 miliardy
euro, a to ještě je jako iba oficiálne číslo. Do toho až 12 miliónov Maročanov prispelo nejakými malými milodármi, ktoré vybrali okolo, myslím, podobné číslo, okolo 12 miliónov eur, čo bola kvapka ako keby v mori tej investície. A je to megalománske dielo a z toho dôvodu je prístupné verejnosti. Pretože mešity normálne navštíviť nemôžete. Ale táto je prístupná, pretože samozrejme je celkom masné vstupné, takže sa im pomaličky vracia vložená investícia. Inak dielo je to monumentálne, keď tam stojíte vnútri, tak to je niekoľko kostolov. Sú tam najkvalitnejšie materiály od talianského mramoru cez cedrové drevo, kvalitné štuky. A je to vec, ktorú je potreba vidieť v rámci Casablanky. Keď už Casablankovú, tak vidieť mešitu, Hasanovú mešitu, ktorá tam vyrástla na pobreží Atlantiku. Toto sú miestnosti práve, ktoré slúžia na rituálnu očistu v podzemí tej mešity, kam sa takisto dostanete. Tu sú v podstate ako keby internáty a náboženská škola. Má takéto krásne podlouby. Tak toto vypadá zvonku. Jako celé to je výstavné, aj keď tá štvrť je trošku jako schátraná, tá, ktorá je na to naviazaná, to pobrežie, ale tá samotná mešita je neuveriteľná. Tu sa mi ľúbili tie dve dámy. Jedna čierna, jak bubák, druhá taký v veselých farbách. No a jeden z posledných záberov na mešitu, kde som mu dostal do takého pohľadu, aby som dostal aj tú 210 metrovú vežu. Detail kachličiek na tej stene, detail veže z dvoch strán. A naša Áďa, pekných pár rokov dozadu, 2017 myslím, dneska už je to 19-ročné dievčatko, tak to na popredí mešity. No a končíme pomaličky relaxom u mešity, jednak turisti, jednak Maročania, ktorí večer prídu posedieť, pomaly porozímať s pohľadom na Atlantik a pohľadom na mešitu. Ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem a pokiaľ by ste mali nejaké otázky, pýtajte sa, rád si niečo vymyslím. Tak, a ja tu mám ešte, predtým, ak by si sa niekto chcel spýtať, ešte tu mám pár kalendárov, ktoré možná užijete, pretože síce už je duben, ale čo s tým, inak by to skončilo niekde v kotli u nás doma. Tak počkajte, to je za zásluhy. Sekundu, ja iba položím dotaz, hodím to po niekom. Otázka trebárs, ako sa volá súčasný vládca Maroka? Kto to povedal? Dobre, tam pani vzadu prvá, tak poprosím popodávať niekde dozadu, k blondatej pani pod technickým pultom. Neviem, či to zaznelo, či som to povedal, alebo zdôraznil, ale vedel by niekto, ako sa volá hlavné mesto Maroka? Kto to povedal? Dobre, tak pošlite tam dozadu. Ďalšia blondatá pani. No a ešte tu mám jeden kalendár od Jirku Kolbabu, ktorý s nami, myslím, 8 krát bude tento rok, Eli, na zájazdoch, ani neviem, myslím, že 8 krát ho budeme mať tohto nášho detka. Ja mu hovorím, kol deda. A on mne slyší, on mne zná. Pôjdeme teraz spolu na Madeiru na konci mesiaca, tak si budeme zase notovať. Tak ešte jeden z kalendár od Kolbabu, kde má vstupnú fotku, má práve z prebiehajúcej erupcie, ktorá síce nie je aktuálna, z Islandu, ale vypadá podobne teďka erupcia u Grindavíku, ktorá je stále aktuálna. Tak mi povedzte trebárs, jak sa volá to mesto, kde sú tie, teraz na záver, tie modré lode. Tak ale vy ste už vyhrali jeden kalendár. Nie? On k vám nedoputoval, tak za odmenu tu na Kolbabov. Tak a čo, teraz bude čas na tú otázku. Cenové relace. Eliška mi tu napomôže, pretože ja sa priznám, že toto nedržím v hlave. Ja som väčšinou ten záver reťazca a ja neviem väčšinou nič o cenách. Je? Takže to sú dievčatá z oddelenia predaja, ktoré vedia cenu. Ale myslím, že svietila na tom druhom obrázku nejaká 54, 51, 52, 52 tisíc. No, záleží, ktorý termín a myslím, že jeden bol dlhší, jeden bol kratší. Jo? Cenové relace v Maroku, takto, je veľký rozdiel, či v Maroku, a platí to nielen o Maroku, platí to o všetkých destináciách. Či idete do turisticky organizovaného miesta,
alebo idete na ulici niekam. To je veľký rozdiel. Hej, treba spoviem, cena jedla 10 eur. Hej. Na ulici sa najete za zlomok tej ceny. Za euro, za dve. Takže ono to veľmi závisí. Ono u turistických organizovaných zájazdov to väčšinou inak nejde. Pretože máte nejaké mesto dané, kam organizovane idete. Hej, ale pokiaľ ste tam ako individuálny cestovateľ, tak sa dá... To je taká veľmi objektívna odpoveď na túto otázku. Hej, pretože je rozdiel čiste s cestovnou kanceláriou, ktorá z toho nemá samozrejme žiadny profit, ale je ďaleko jednoduchšie a rýchlejšie, kde to je pripravené na vás, na toho klienta, ten podnik, ale je tam rozdiel aj cenový. Takže je rozdiel, treba z Marrakeši máte úžasnú hospodu, toho otázka, jak dopadla teraz v tom zemetrasení, práve ona bola v tom starom meste, kde je hospoda, ktorá je preslávená v celom Maroku, kde je betónová jama, ktorá je vykurovaná zvláštnym systémom ohňov po svojom obvode a pečú tam jahňatá, ktoré sú napichnuté na... Mne sa teraz slinky začali zbiehať. Na takých tyčiakových, kde celé to jahňa strčia po obvode tej steny do tej jamy. Je ich tam asi 10 po obvode a to meso je neuveriteľne dobré. Neskutočne dobré. Ty, čo máte rádi meso, tak ten spôsob prípravy na tom otvorenom ohni po obvode so s nejakými špeciálnymi koreninami. A to je práve miesto, kde nepôjdete s organizovaným zájazdom, pretože oni sú limitovaní v priestore. Častokrát sa tam je na stojáka, pretože ten záujem je obrovský a priestor majú malý. Takže je to rozdiel, určite. Jasne, to ja nemám problém. To aj na Islande môžeš skúsiť. Na Islande ovčia hlava je typické rýchlo občerstvenie. V malých vesničkách máš teplý pult a je tam ovčia hlava púlená, kde máš mozeček, očko, meso, ktoré oberieš na tom, zaješ to s pečivom a je to súčasť potravinového ako občerstvenia. To není iba... Spíš je špecifické treba z tie slimáky, jak som spomínal. To typické pre Marrakeš. Ja som tam zobral pár klientek teraz z posledného zájazdu a neboli nejaké očarené tým jedlom. Vypichujete v podstate z tej ulity to drobné meso. A nie každého to osloví. Hej. Samozrejme, vedľa toho si môžete dať nádherné krevety, ktoré sú pripravené na grille s nejakou zeleninovou oblohou. Takže vybere si každý, ale pokiaľ chcete niečo netradičné, tak dá sa takisto samozrejme skúsiť niečo, čo ponúka. Ale najtypickejšie jedlo pre Maroko je ten tajín. Jak som vám ukazoval, keramická miska a nejaká zmes, ktorá môže byť aj na sladko, vo forme kuskusu trebárs, alebo naslanou so zeleninou a potom rôzne mesové variety. Alebo vegetariánske variety. Ten kuskus je úplne najcharakteristickejšie jedlo. Kolik stojí? No to je zase otázka. Hej. V tom podniku typickom dáte 10 eur. Hej. 10 eur za porciu, peknú porciu. Ale keď si to dáte na ulici, že si sadnete na židličku nejakého drobného predajcu, tak to máte za 3 eurá. Alebo za 2,50. Hej. Takže to je rozdiel. Niekde to ide, treba zdať skupine voľno, ale u tých miest ako FS je celkom problém dať nejaký rozchod, pretože v ich živote nenájdete. A u nás, Elíže, my máme u veľkého zájezdu povolených stratu iba nejakých pár percent, takže z veľkého autobusu maximálne 5 ľudí, z malej skupiny jedného, dvoch nechávame vo svete. Máme malú návratnosť klientov. Tu nás sú spomienkárie, že? Nebudem rozvázať, že čo sme zažili spolu, ale ako je možné sa pomýliť v meste, kde máte ľudí, ktorí vás čakajú na trajekte hurty-ruty a musia chudáci kvôli vám, ktorí si pomýlili dve mesta, sedieť v hospode až do noci a čakať, kým sprievodca sa vráti späť cez niekoľko trajektov. To sa stane v Norsku, ale trebárs. A ešte nejaká otázka k Maroku? Budúci rok, hej, keby ste chceli sa na nás pozerať, tak inak sa zájazdy predávajú úplne šialenou rýchlosťou a veci, ktoré sa vymyslia, tak sú hneď preč. Aj úplne nečakané pikantérie, ako sú treba solitérne Fajerské ostrovy, tak predávame teraz v niekoľkých termínoch, čo v minulosti nebolo mysliteľné a tá chuť cestovať ľudí po covide je obrovská. Takže pokiaľ niečo vás zaujíme, tak neváhajte, pretože fakt sa to predáva, až ma to prekvapuje, uvidíme, dokedy to bude. Každopádne teraz sa turistický ruch a cestovanie vezie na také nejakej víťaznej vlne, tak uvidíme dokdy. Minulo sa to, myslím, že Mirek tam mal nastavenú rentabilitu na 10 alebo 12 ľudí a bolo tam 8 a v čase, kedy bolo treba rozhodnúť a bola tam kolektívna letenka, ktorá bola za výbornú cenu a aj keby sa ľudia doplnili, už nové letenky boli šialene drahé, takže sa to radšej zrušilo. To je vždycky o ekonomike, že občas cestovka urobí niečo,
jako keby do mínusu, ale nemůžete robiť stále. Že? Jako my máme relativně malou klientelu, takže vím zaspomínat na akcie, které jsme neodvězli s plusom, ale toho klienta aspoň si udržíte a nezrušíte mu to pred nosom. Takže keď to ide sebe menej, tak sa snažíme, ale niekedy tá ekonomika nepustí. Takže tam je väčšinou nastavené, to je tiež dôležité povedať, že dneska to smeruje k malým skupinám. Hej, dneska máte optimum skupinu 8, 10, 12 ľudí, aby ste si to užili, aby tie dojmy boli najväčšie, pretože si sami viete predstaviť, keď sedíte so 45 ľuďmi v autobuse, len toaletná zastávka určí v podstate rytmus toho dňa. Obyčajná toaleta. Jak som vždycky hovoril v Norsku na severe, kde bola na pumpe jedna toaleta a chlapi automaticky do lesa a ženy čekali vo fronte. Takže dneska to smeruje práve aj tomto, tým malým skupinám a väčšinou u tých našich zájazdov vidíte aj garanciu, že koľko je vlastne minimum. A potom je skôr na otázku na cestovku, či sa nejak navyšuje kvôli mimoriadnej úspešnosti ten počet ľudí, alebo to zostáva v nejakej malej skupine okolo treba z 10, 12, 15 ľudí. Hej, takže to je tiež dôležitejšie sledovať aj pre vás, pre váš komfort. Veřejná doprava je, ale je celkom dramatická, jako záleží v které oblasti. Čo se týká těch hlavních trás, tento okruh, jako jsem vlastně prezentoval, tak tam není jako keby problém. Problém je potom už oblast třeba z toho rýfu, pohoria, oblasti jako keby méně navštěvované. Tam už potom je dobrá jazyková vybavenost a paradoxně angličtina v Maroku vám pomůže méně, jako třeba z francouzština nebo němčina. Takže, alebo nějaký arabský jazyk a dialekt. Ale dá se samozřejmě aj dopravou. Ale třeba já jsem tam byl s rodinou jedenkrát a uvažoval jsem o požičaní auta a potom jsem nějak od toho ustúpil. A to jsem přitom šoferoval všade možně po světě, ale přišlo mi to jako celkom divoké, jako ta na cestách celkom divočina. Kolik stojí průvodce v Efezu? Většinou se mu dává 50 euro. 50 euro a plus samozřejmě on vie, keď bere lidi do podniku, tak určitě od toho podniku něco dostane. Je to je vždycky jako keby dané, že si vážia to, že doveze lidi, jednak dostane jedlo zdarma, jednak určitě dostane nějaký malý bakší, v závislosti od velkosti skupiny, ale většinou se to pohybuje v každém marockém městě okolo 50 euro. To je právě ta věc, co je pro mě hrozně těžká, je, protože na té Skandinávii s tím nikdo nepočítá, ani to neočekávají, dokonce jich můžete urazit. Já jsem raz dával, já jsem byl vděčný islandskému řidičovi autobusu a jsem vybral nějaké malé peníze v autobuse. A keď jsem mu to dával, tak on se na mě pozerá a hovorí, co to je. Hovorím, ľudia byli spokojní, tak se ti chtěli zavděčit. To já nechcem, já mám svůj plat. Hej, takže až tam to může prísť, ale tu nám právě dáváme do instrukcí, že aby se ľudia připravili, že vyberá z prievodca nějaký drobný peniaz dopredu a potom v podstatě z toho vypláca na tých miestach, ako keby tých lokálcov, najmä vo Feze a v Marrakeši. No tam by som si netrúfol sám, jako to je fakt jako divočina šialená. Potičky jako domácích? Vážně? Až takhle? To já mám za ty roky, že to sám, já tam jezdím od roku 2013, za ty roky mám kontakty, které používám dokola, hej, že v podstatě oslovujem stále ty jistý lidi, alebo jim dávám vědět, že přijdeme, protože oni těž jsou, mají nabitý kalendár, takže. Tak, jak to vidíte? Kdo? Tak může se stát, jako... Ano, byl problém. No, jasně. Ten svět je v tomto horší a horší. Co se týká mnohých krajín, tak můžete být sebe lepší sprievodca, mať najazdenou tu krajinu a poznat historii, ale určité regule, třeba, které tam platí a uprednostňují prácu domácích, a nehovorím iba o tomto světě, ale i o vyspelom západnom světě, tak sú, může být problém. No. Som sa vrátil teraz nedávno zo Zélandu a tam takisto jako dupu po cudzích delegáciách bez toho, že by mali lokálneho sprievodcu, ktorého nepotrebujeme, že? Ale v podstate by ste ho mali mať. Takže. Na Novém Zélandu nebo kde? Neskutočne. Neskutočne. Neboli ste na poslednej prezentácii? Bo neuveriteľné počasie sme mali. No, paradoxne na južnom ostrove ďaleko krajšie ako na severnom. Tak vám ďakujem za pozornosť. Prepustíme tu na domácich, pretože už je po pol osmej, jak som slúbil, že skončím.
Tak sa uvidíme niekedy budúcu sezónu. Keď budete mať chuť a čas, tak hviezdáren si budeme snažiť zachovať a periskop si myslím, že tu nám bude pokračovať. Takže niekedy listopad, prosinec, leden, únor určite nás nájdete aj na internete, aj pokiaľ ste odberatelia nejakých newsletterov. Něco vím. Něco jsem zaznamenal. Já jsem se chtěla zeptat, kdybych vám poslal třeba ještě dneska večer pár otázek o jenom jakoby doplňujících třeba tak se k tomu dostaneme ohledně vaší práce.